Dvakrát do roka sa v Holíči stretávajú priaznivci motorizmu i historických veteránov na motoristickej burze. V nedeľu 9. septembra sa tu zišli znova, aj keď o kúsok ďalej. Z dôvodu prebiehajúcej výstavby náučného chodníka pri zámockom rybníku sa výnimočne konala za areálom zámku na lúke smerom k Bažantnici. Viac ako 1800 návštevníkov si mohlo vybrať z najrôznejšieho sortimentu, rozloženého na 210 predajných miestach. Burza, ktorú pripravili členovia Holíckeho klubu historických vozidiel, bola zameraná predovšetkým na predaj náhradných dielov, príslušenstvo súčasných historických vozidiel a motoristickú literatúru. Podobne ako v predošlých rokoch však dostali svoj priestor aj predajcovia starožitných predmetov, historických zbraní, ale tiež hračiek či rôznych iných drobností. Aj tohtoročný program organizátori zatraktívnili výstavou starých veteránov. Návštevníci sa mohli pokochať krásou 33 motocyklov a obdivovať tiež 22 historických automobilov. Prostredníctvom hlasovania mohli opäť rozhodnúť o najkrajšom vozidle v každej kategórii. Z 500 odovzdaných platných anketových lístkov v kategórii automobil získala cenu za tretie miesto Škoda Spartak Hynka Nováka z Hluku. Ako druhé sa umiestnilo Aero 30 majiteľa Jozefa Brisudu zo Skalice. Najvyšší počet hlasov získal Ford Mustang Convertible z roku 1968, ktorý prišiel predstaviť Holíčan Peter Urbánek. To je výnimočná súťaž toto, s tým, že som spokojne som vyhral, hlavne u nás doma, že som z Holíča. Vozidlo bolo zakúpené v Amerike, pôvodný majiteľ to predal teraz 2 roky naspäť do Čiech. Tým, že je to lakované, samozrejme trošku zrepasované, vyhralo to mnoho cen. Je to v dosť dobrom stave, to auto, netreba do toho žiahnuť, ale má to svoje múchy, predsa len to má 50 rokov, je to z roku 68. Auto má motor s obsahom 5 litrov, 8 valec, s tým, že je to kabriolet, všetko je na tom funkčné, žiadne investície do toho. Je to pôvodný stav, pôvodný technický manuál, všetko k tomu mám. Je to taká trošku raritka, no, to auto. Medzi motocyklami sa ako tretia umiestnila Java 250 s postranným vozíkom majiteľa Pavla Kšverga z Jablonice. Druhú priečku obsadila Java Pérák 250 Gbelana Petra Mráza. Za najkrajší motocykel návštevníci zvolili Norton S2 z roku 1947, ktorý priviezol Miroslav Špaček z Břeclavy. Zvláštnu cenu udelili organizátori legendárnemu Volkswagenu Chrobák z roku 1953, s ktorým sa prišiel predstaviť až z Liptovského Mikuláša Milan Šupár. Okrem ďalšej jarnej motoristickej burzy čaká fanúšikov motorizmu v Holíči v poslednú septembrovú sobotu jubilejný 10. ročník pretekov historických motocyklov Holíčsky zámocký okruh. Bude tu rekordný počet sidecarov. Tento rok je prihlásených 13 sidecaristov. 8 je asi z Nemecka, potom sú tam z Rakúska, z Maďarska a z Českej republiky a darmády z Trenčína. Takže budú sa mať na čo pozerať. A čo sa týka motocyklov, je tam kolo slávy a tam bude štartovať 16 Talianov na krásnych motocyklov z rokov predválečných, roky 1924-1922. Dohromady všetkých štartujúcich je prihlásený do dnešného dňa 149. Najväčším ťahákom a perličkou bude 15-násobný majster sveta Giacomo Agostini, ktorého sa podarilo našťastie, že nejde nikde vo svete GP, majstrovstvo sveta, takže je voľný na ten čas, takže v piatok večer už bude tu na u nás. Fanúšikovia budú môcť si pozrieť, bude tu mať nejaké jeho knihy, k dispozícii bude mať nejaké plagáty na autogramy, takže myslím si, že bude to zaujímavé. Pokiaľ bude dobre počasie, tak si myslím, že pôjdeme spolu nejak asi tri kolečka, takže budú mať fanúšikovia a fotografi možnosť aj odfotiť na tomto motocykli, na ktorom jazdil majstrovstvo sveta. Originál oblečený v kombinéze, takže myslím si, že budú sa mať na čo tešiť.